Nad Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Vítam vás pri ďalšom videjku. Takže 58. Tu máme spúšť. Tu máme mieridlá. Vpredu je mucha. Odtiaľto lietajú guľky. Máme sklopku. Lepšie sa prenáša. Máme poistku. Kedysi dopredu robilo ratatata. Teraz, bohužiaľ, len dozadu. Ta. Máme krásny veľký zásobník, zmestí sa do jeho 30 nábojov, 7,62x39. Doletia 2800 metrov, naozaj pekný dolet. Poďme si z nej zastrieľať. Dúfam, že vás moje krátke videjko príliš nenudilo. Sľubujem, že s 58 sa tu ešte stretneme. A prečo dnes na vlasteneckú nôtu? Som veľmi smutný, keď ľudia narodení pod touto vlajkou sú na seba zlí. Mali by sme všetci držať spolu a nie sa hádať. Vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.